kde sú tí naši medvedi? Zdravím vás, Krypto na mojom videu, na mojom kanáli Krypto som Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu si povieme, o, alebo v dnešnom live streamu si pozrieme teda na správy, pozrieme sa na môj vibe, ktorý príliš veľmi teda boližne. nie. E, normálne som teraz pozrel na graf, alebo teraz som si klikol na graf na tie väčšie timeframy. E, no, čo sa dá robiť, keď nepočúvam sám seba, ale tak e, gratulujem všetkým longerom a hlavne teda Marekovi Snížekovi, ktorý si už len vyberá farbu, hej, e, auta lebo iná cesta nie je. Čiže gratulujem veľmi pekne, krásny trade, 19 575 dolárov long na Bitcoinu, veľmi slušné. Dnes sa teda pozrieme na správy, pozrieme sa aj na graf, pozrieme sa a celkovo zaujímavá aj jedna vec a tú otázku vám položím na konci live streamu, čiže celkovo ma bude zaujímať vaša odozva, preto nelurkujte tu, nesete tam v tme a následne rozbehajte ten live chat celkovo. Ja by som mal, ja by som mal byť strašne šťastný, že pumpujeme skres toho, že keď pumpujeme stále viac ľudí prichádza celkovo na Market aj na tento daný kanál, len nejako príliš veľmi, neviem sa dostať do tej buliš nálady, aj keď sa smejem, ale neviem sa tam proste dostať. Dobre, Poďme sa teda pozrieť na market, čo nám prináša market. Market Cup e, nám vypumpovalo 11,3%, čo sa týka marketu, proste všetko is going to the moon. Conflux e, 62,7%, e, teším sa na noc. Synthetic Network Token Optimism Stag e, Maker re, e, Render. E, ináč dnes sa mi podaril e, na Synthetic Network, aj keď som išiel proti srsti, ale nejako som to celkovo aj ja trošička vylongoval, ale bolo to skôr e, aj vyšortoval, aj vylongoval, ale skôr tak na horálku nebolo to na žiadne Lamborghini. Čo sa týka najväčších loserov dneška, tak tu je Leo token, Huobi token a to je asi tak všetko. Ja som sa zabudol ešte zapnúť, čiže dajte mi sekundičku, aby som videl, či som teda na skrine alebo nie. Dobre, už je to všetko v poriadku. Dobre, čo sa týka grafu, prejdeme si ho neskôr, ale vyzeráme, čo sa grafu týka... Pff, čo sa grafu týka, keby sme boli... Keby ten market bol trošička iný, čo sa týka tých správ, tak akože na, na grafe vyzeráme masakrálne prakticky od nedele od tejto danej hodnoty, čo ešte aj napíšem, aj tak to nevyužijem, tak proste pampujeme ako blázon a atakujeme tej hodnoty dneska skoro 25 tisícky a mám taký pocit, že tá 25 tisícka bude otestovaná na tých menších timeframe, stále sme extrémne silní, čiže graf si rozoberieme trošička neskôr. Ale čo sa grafu týka, no to the moon o chvíľku pôjdeme. Dobre. E, poďme teda na tie správy. Kvôli čomu tak pumpuje tento daný e, Bitcoin, keď market celkovo nezažíva úplne najdalnejšie chvíle, aj čo sa správ týka, aj čo sa týka celkovo progresu. SAP 500 market padá, e, dolárový index padá, x kvantum milión akcií padá proste smerom dole ako kameň, Bitcoin rastie ako blázon. Na Twitteri je to psychopatia, čo sa týka pozitivity. Twitter, e, Twitter už je na mesiaci, nie že my sa tam ešte len dostaneme s Bitcoinom. Na Twitteri sa sme proste už moon time baby, proste nič iné, tu nevidíme len samé break triangle, akože čo sa týka grafu, fakt, že Bitcoin vyzerá veľmi silno. Dobre, Poďme teda na tri dôvody, keďže ja príliš veľmi nechápem ten daný run. Akože, čo sa grafu týka, je to fakt, že skvelé, krásne všetko, podľa všetkého ide proste na daily, krásne odrazenie od dve stovky a náram na pumpa smerom hore, len nechápem ten dôvod, že kvôli čomu by to malo byť. Dobre, tu nás sú tri dôvody, že prečo to vlastne pumpuje kvôli čomu. Čiže poďme sa pozrieť teda na to, keďže dneska dostávame na markete trošička horšiu zase správu. Akciový market totálne padá. Bitcoin ho totálne Ignoruje, ignoruje e, totálne aj SP500 Market, ktorý padá takisto. Ehm, čiže prvým dôvodom, prečo tento daný market pumpuje, je aspoň teda podľa tohto daného článku, ktorý nájdete na CryptoNews. E, prvým dôvodom e, pumpy je Circle. E, vyriešil teda problémy s USDC. USDC sa prakticky dostalo naspäť na svoj PEG, alebo teda vyrovnáva svoj PEG, ak sa teda nemýlim, áno, už je na jednom dolári. Čiže e, prakticky e, toto je takým prvým dôvodom, aspoň teda podľa tohto daného článku. E, Hlavným dôvodom je aj to, že... Federal Deposit Insurance Corporation, tí prakticky povedali, že predajú kompletne všetky assets, čo mali, alebo teda aktíva, ktoré mali SVB banka a následne tí depozitory by mohli dostať zhruba nejakých 50% a viac a zvyšok by im malo dopla mala dopratiť americká vláda, alebo teda Fed. Čiže ten PEG sa tam okamžite prakticky vyrovnal na 1 dolár. Či je toto dôvod? V prvom rade Circle to oznámil už v nedelu. Hej, čiže oni celkovo povedali, že otvoríme pondelok, následne otvoríme trading, ten kolaps alebo ten run tam príliš veľmi nenastal, následne doplnili tam, mám taký pocit, že niekde som čítal v správach, že už doplnili zhruba nejakých 450 miliónov dolárov, ale do tých 3,3 miliardy dolárov im chýba ešte nejaký ten kúsok, aby to tam celé dovracali, ale toto môže byť jeden z tých dôvodov, aj keď, hej, tá pumpa nastala prakticky z nedele na pondelok ráno. Toto sme vedeli už, mám taký pocit, že v sobotu som robil video, že takto to oznámili Circle. Čiže u mňa príliš veľmi táto správa nevyhráva. On-chain sentiment. Um, najhorší sellout už máme za sebou. On-chain indikátory sú bullish už odkedy sme padali od 30 tisícky, čiže on-chain dáta sú trošička spomalené, sme bullish, ale hej, tu nás sme bullish na tých on-chain dátach riadne dlho. Ďalším dôvodom toho je Bitcoin network je alebo Bitcoin sieť je najbezpečnejšia a narasta ten daný hash rate ten hash rate narastal aj počas toho, kedy sme padali. Čiže to takisto nie je príliš veľmi novinka. Čiže ja príliš veľmi neviem dôvod, že kvôli čomu, fakt musím sa priznať, že neviem kvôli čomu vznikla takáto uh, daná pumpa. Čo sa týka tej danej pumpy? Najviac takých tých dôvodov uh, asi teda um, poukazuje aj práve tento daný článok. Bitcoin uh, vypampoval 18% a to aj vďaka tomu možno, že teda nastali obrovské likvidačky. Likvidačky sú po väčšine tým dôvodom, prečo zažívame takéto obrovské palice smerom hore. Um, skôr si myslím, že to boli zase hej, tie špekulácie, proste ľudia, keď tradujú, tak si nedávajú bacha, nedávajú si stopky, alebo nechápem, ako môžu byť ľudia zlikvidovaní o 300 miliónov dolárov, kde tie stopky vôbec používajú. Ale tie likvidačky budú ešte len narastať, pokiaľ Bitcoin ostane stále silný a silnejší a silnejší. Dobre, najväčším dôvodom, kvôli čomu to bolo takto, a ja som to písal už ráno, proste marketu dosť šibalú, už keď mám tak povedať, bolo, boli hlavne špekulácie a sú za tým stále len a len špekulácie to že proste Fed by nemusel navyšovať úrokové sadzby. Z toho je market úplne nadšený, alebo teda celkovo market je dosť v takej te, v tom delíriu, kedy ignorujú všetky negatívne správy, ktoré prišli na market a proste počítajú s tým, že fed ne, ne, nebude navyšovať úrokové sadzby čo oni sa tak nevyjadrili. A nie je ani dôvod, prečo by nemali navyšovať úrokové sadzby. V tomto danom článku popisujú o tom, že úrokové sadzby Fed bude navyšovať aj naďalej. Prakticky zo so pár analytikov sa na tom zhodlo. Viacerí analytici teda rozprávali, že proste bude navyšenie úrokových sadzieb aj naďalej. Očakáva sa skôr tý, teda tých 25 bazických bodov, keďže pred dvoma, troma dňami to bolo ešte 50 bazických bodov, čiže to navyšenie úrokových sadzieb sa stále očakáva. Iba je jeden z nich proste sa vyjadril, že neočakávajú vôbec žiadne navýšenie a prakticky Fed skončí, hej, skončí s navýšovaním úrokových sadzieb a nakoniec ešte začne aj znižovať úrokové sadzby. A tým bol Goldman Sachs. Goldman Sachs prakticky sa vyjadril, že budú musieť dokonca ešte aj pušovať naspäť peniaze do marketu. To sa prakticky aj deje, keďže Fed oznámil, že podporia tých depozitorov. Biden oznámil, že nenechá depozitorov len tak, alebo teda obyčajných ľudí a bankový systém padnúť, aby to teda obyčajní ľudia sa dostali do nejakej krízy. Čiže zatiaľ teda vyzerá to tak, že sa natlačia nejaké tie peniaze do systému, ale... Či nastane rate hike alebo nie, tu na v tomto článku rozprávajú o tom, alebo viacerí analytici v tomto danom článku na CNBC sa zhodujú, že bude navýšenie. Následne mám taký pocit, že psychopatia v kryptomarkete sa zameriava práve na takéto dané články, kedy prakticky každý je bully skrz toho, že si myslí, že Fed proste musí pivotnúť. Prečo by musel pivotnúť? Je to aj hlavne skrz už len z toho nádpisu, hej, že niečo sa konečne zlomilo. Fed celkovo rozprával o tom, že proste prestanú s navyšovaním úrokových sadzieb alebo teda viaceré analytici rozprávali o tom a rozprávajú o tom, že Fed prestane navyšovať úrokové sadzby, keď sa niečo pokazí. Lenže nikto si nemyslel a nikto fakt, že skoro nikoho som nevidel, aby rozprával o tom, že bankový systém pádne, teda hej, je viacero takých ľudí, ale nie konkrétne teraz, že by to špecifikovali po tých problémoch, ktoré nastali s SVBčkom. Nikto o tom nerozprával, že padnú ďalšie a ďalšie a ďalšie banky. A, a, teraz je tu takéto očakávanie, že proste Fed nebude mať inú možnosť len prestať s úrokovými sadzbami, prestať s navyšovaním úrokových sadzieb, aby nevznikali väčšie tlaky na ďalšie banky a následne, aby zastavili ten kolaps bankového systému, ktorý môže nastať práve keď budú aj naďalej navyšovať úrokové sadzby. Všetko mám taký pocit, že sa to dozvieme práve zajtra. Zajtra prídu dáta ohľadom CPI -ka, následne prídu vo štvrtok, dáta ohľadom PPI a potom o ne, necelých 9 dní budeme mať zasadnutie Federal Open Market Committee a tam sa to všetko e, rozhodne. Zatiaľ teda úplne bláznivý deň, čo sa týka marketu. E, ako hovorím, e, viacerí ľudia sa len a len na to spoliehajú. E, ja som čakal na to, kým sa otvorí SAP 500 Market a nič príliš veľmi sa tam neudialo. Vyzerá to tak, že SAP 500 Market si počká práve na tie dané dáta a uvidíme, že či budeme aj naďalej odpaľovať alebo nie. Zatiaľ ten sentiment je taký, že e, Open Market Committee um, by mal dvihnúť tie úrokové sadzby alebo teda sú očakávania na uh, 74,5% že by mali dvihnúť tie úrokové sadzby uh, o 25 bazických bodov už sa tu ale objavuje aj 25,5% na šanca, že prestanú alebo nebudú dvíhať vôbec tie úrokové sadzby Musíme si na to počkať, hej. Musíme si na to počkať fakt, že vznikajú také situácie na markete, že strašne veľa ľudí to neočakávalo a ani ja som neočakával, že proste bude to až, až tak veľmi dramatické prakticky potom SVB, eh, SVB eh, banke a mám taký pocit, že ten kolaps sa ešte ani neod, eh, nevyvrcholil, hej, keďže viacero spoločnosti zažíva eh, problémy skrz toho prichádza aj ďalšia banka a je to tretia v poradí, čo prešiel týždeň. Hej, a po, v priebehu týždňa padli tri banky a očakáva sa, že padne štvrtá banka a tým je Credit Suisse. Čiže tretia banka, ktorá padla, je to ďalšia. A tu na je to brutálne čudné. Včera som o tom rozprával, že padli, padli banky, ktoré sú crypto friendly, alebo ktoré majú aspoň niečo spoločné s kryptomenami. A máme tu tretiu crypto Friendly banku Signature banku a toto my že vôbec nedáva logiku kvôli čomu pumpuje tento daný market lebo Hej, nechápte ma zla, je super parada, keď ste šťastní z toho, že proste ideme tu the moon, paráda, super, to the moon, ja vám to prajem, ja som takisto spokojný, keď pôjdeme tu the moon, ja mám nakumulované, čiže rád by som ešte nakumuloval trošička viac, ale keď vyletíme, ok, super, parada vyletíme, hej, všetci si môžeme kupovať lamba v tomto katastrofálnom čase. Ale um, prečo mi to nedáva celkovo logiku, aj keď ten graf vyzerá, aj na volume vyzerá fakt, že úplne vynikajúce, je to druhá kryptobanka, alebo teda založená na, alebo teda zameriavajúca, zameriavajúca sa na krypto, ktorá padla. Čiže my sme tu mali Silvergate a Signature Bank tieto banky boli najväčšími, um, najväčšími backermi rôznych krypto startup ventures capitals a, alebo teda krypto startupov a ventures capital ktoré, alebo vysíčok, ktoré chceli vstupovať do tohto daného marketu. Čiže toto vôbec nie je pozitívna správa, že z krypta vymizli dve najväčšie banky, ktoré tu boli, ktoré prakticky spájali tradičný market s kryptomarketom. Proste toto tu vôbec nie je pozitívna správa a aj napriek tomu stúpame takto bláznivo smerom hore. Čiže táto banka proste zatvorila svoje dvere skrz systematického rizku, ktorý teda hrozí. Celkovo dnes katastrofálne dopadali viaceré akcie rôznych bank. JP Morgan proste ten bol dole v prebehu, alebo ten je dole v prebehu týždňa 8,18%, Bank of America 14,72%, Wells Fargo 17%, to je ako v kryptomenách. Len proste kryptomeny stúpali smerom hore. Čiže toto je celkovo veľmi veľký problém pre crypto Market a aj napriek tomu tu máme takú enormnú pozitivitu Čo sa týka akcií, tak celkovo nie len akcie niektorých alebo teda nie len JP Morgan a ostatné strácali banky ale takisto aj First Republic Bank padol 64%. Dnes to bolo úplne blázne. West Alliance, e, bank, e, banko, e, bank, Corporation, e, 57% e, ich dám. Proste akciový market letí tak, ako letel niekedy Bitcoin a kryptomeny počas toho, kedy padla Luna. E, čiže tá situácia aj v tradičnom markete je extrémne zlá. E, nedávam si rúžové okuliare počas toho daného pumpu, skrz toho, že tie rúžové okuliare má stáli dosť veľa energie, síl a hlavne teda aj peňazí v roku roku 2017-2018 a preto si ich ešte nedávam. Vtedy bol market extrémne pozitívny, tradičný market bol veľmi pozitívny, prakticky nejaké problémy tam neboli a krypto dokázalo sa dostať z nejakých problémov. Teraz je to presne naopak, hej, celý tradičný market horí a proste krypto si stúpa smerom hore aj napriek tomu, že tu máme fakt, že veľmi zlé správy, lebo toto u mňa je katastrofálna správa. Čo sa týka bank, tak nemôžeme to brať na ľahkú váhu, a čo sa týka tradičného sveta, keďže e, máme tu pád troch bank, hej, čiže Silicon Valley, Signature Banku a takisto aj Silvergate Banku. E, všetky tieto tri spoločnosti alebo tri banky mali niečo spoločné s kryptomenami, okamžite každý hádže na to, že proste preto, lebo boli kryptofriendly, dopadli tak, ako dopadli. Ono to vôbec nie je pravda, hej, manažment. Nič iné tam nepokazili, len manažment, tým, že padol Silicon Valley, stiahol aj Signature Banku, ktorá práve oznámila, že tie problémy a preto zatvárajú dvere skrz toho kolapsu uh, Silicon Valley Bank, uh, čiže ono je to celé nakúpené a Silicon Valley Bank to proste posrali práve CEO, CFO, uh, tým investovaním, ako investovali tie svoje peniaze. Čiže uh, čo sa týka americkej ekonomiky, uh, za posledný týždeň alebo teda 10 dní padli dve banky. Tiet, a z toho, z toho boli hej, tri, najväčšie, tri najväčšie pády bank a z toho máme v roku 2023 dve. Hej, čiže ono je to totálny masaker e, pre market a celkovo zatiaľ teda Biden sa vyjadril, že vôbec nič sa nedeje, bankový systém je veľmi silný, všetko je v úplnom poriadku a ignoruje tento daný kolaps e, a okamžite na to predtým mne sa otvoril market, čo bolo takisto veľmi čudné. E, vôbec žiadne akcie sa neobchodovali, čo sa týka bank. Ako si môžete všimnúť, tak tu je, tu je New York Stock, e, Stock Exchange a pozerajte sa, koľko akcií bolo stopnutých. Dneska sa proste príliš veľmi netradovalo, alebo teda ono, viacero týchto akcií, ja som to čekoval, uh, už rozbehlo svoj trading, ale brutálne legdown mali práve tieto dané spoločnosti. Čiže bankový sektor určite nie a celkovo, americká ekonomika celkovo sa nedostáva do uh, nejakej úplnej pohody, uh, pohody Čiže je čudný, fakt, že pre mňa je dosť čudný ten daný e, pán v kryptomarkete. Coinbase o, e, oznámila, že stratila, chudáci Coinbase, Coinbase toľko lígla tohto daného roku, e, zaplatili 100 miliónov dolárov, e, mám taký pocit, že sec následne musia dať 100 miliónov dolárov na, e, na to, aby zlepšili aml e, e, a aml e, e, Následne stratili prachy ešte neviem v akej spoločnosti a teraz oznámili, že stratili 240 miliónov dolárov práve e, po kolapse Signature Bank. Takisto aj Paxos a Celsius oznámili, že e, takisto tam stratili nejaké peniaze. Hej, akože Celsius sa čudujem, že majú ešte nejaké peniaze, už tam nemali mať vôbec, ale takisto chudáci sú, e, sú v bankrote a ešte prídu o ďalšie peniaze, čiže totálna katastrofa. E, takisto kto oznámil, e, že stratil peniaze, boli práve aj Bitcoin minery. Bitcoin miner e, Marathon ten e, oznámil, že práve v Signature banke mal 100, alebo teda má stále, alebo teda mal hej, 142 miliónov dolárov, čiže nie je príliš veľmi pozitívna správa pre týchto daných minerov alebo pre, konkrétne pre túto danú spoločnosť krst toho, že minery zatiaľ ešte nie sú v tom úplne e, najlepšom teritoriu, aké môže byť aj k, napriek tomu, že proste Bitcoin trošička vypampoval, ale stále ten hash rate je príliš veľmi vysoký, čiže pre nich sa, e, pre nich je veľmi dobré a, a zíde sa im každá jedna korunka. čiže nie je príliš veľmi príjemná správa čo ale pomohlo e, akciám e, Bitcoin minerov je práve ten daný e, pump a následná katastrofa na markete, keďže viaceré akcie práve začali pumpovať k dnešnému dňu, čiže Core Scientific 34% do plusu, DigiHost 16,6% do plusu, čo sa týka akcií, čiže uvidíme, že či teda na to, že či nejako predajú tie svoje akcie, alebo nie a čo sa týka Marathon Digital, tak tí zarobili za dnešný deň 21%, čo sa akcií týka. Dobre, máme tu HHBC banku, ktorá si zadovážila Silicon Valley banku um, za jednu libru. Čiže, hej, krásne zarobenie, kúpili ju za jednu libru, následne musia vyplatiť depozitorov, čiže uvidíme, že ako to pre nich dopadne, ale hej, tie kolapsy sa budú odzrkadľovať aj v Európe, keďže mám taký pocit, niekde som čítal v šánku, že v tom Silicon Valley banke mali, mali nejaké švédske, švédske dôchodkové sporenie strašne veľa peniazy. Čiže ono sa to môže raz, dva odzrkadliť aj v Európe. Čiže tie, tie problémy, hej, tak ako stále, proste keď sa niečo poserie v Amerike, následne to bude mať spilov aj v Európe. Um, dobre, uh, bull market je tu na, bitcoin začína bull market, uh, je už na obzore rozpráva o tom Kiyosaki a takisto aj Arthur Hayes. Arthur Hayes rozpráva o tom, že proste um, musia natlačiť peniaze do marketu a natlačia peniaze do marketu a tým pádom vypúšujú bitcoin smerom hore. Zase to isté rozpráva aj Kiyosaki, kedy vo svojom tweete upozornil, že proste bailout začal, fejkové peniaze prichádzajú do tejto danej ekonomiky a následne preto kupujte zlato, striebro a bitcoin, neviem prečo to dal BC, ale OK, čiže máme dávať si bacha na ten daný crash. Dobre, čo sa týka tej obrovskej pozitivity. Viacerých som videl na Twitteri, že proste popisujú, že super, banky padajú, celkový bankový ekosystém padá a následne Bitcoin rastie. E, radujme sa všetci. E, neviem, dajte mi vy vedieť, že či si myslíte, že že bitcoin a kryptomeny to um, udržia ako náhle by začala nejaká globálna kríza. Hlavne čo sa týka bankového systému. Ja príliš veľmi tomu neverím, uh, ale zase dáta tu neme, neviem tomu podlažiť, žiadne, žiadne dáta z toho, že proste Bitcoin ešte nikdy nezačal finančnú krízu. Hej, Bitcoin vznikol, keď tu skončila posledná finančná kríza, čiže nemáme to potvrdiť ako tými danými dátami. Bolo by to obrovským prekvapením, keby sa teraz ľudia zobudili a objavili Bitcoin. Bola by to skvelá správa, ale či tomu verím, ja som asi teda neveriaci Tomáš a príliš veľmi takýmto hopiam ja neverím, ale skôr sa pozrám teda na market. Dobre, stablecoiny zažímajú naspäť sa hodili na ten 1 dolárový pek na dominancia USD týčka, 58% 58,8% dominancia USD eh, je to aj hlavne z problémov USD hej, ktoré stratilo svoju dominanciu a prakticky na market cape stratila enormné množstvo peňazí Bitcoin, eh, Binance USD, alebo teda BUSD, eh, to takisto stráca dvoj z toho, že, že je to naviezané na Binance keďže ešte aj Coinbase oznámila, ako keby toho nebolo málo, eh, tak Coinbase oznámila, že eh, prestane tradovať alebo prestane s tradingom eh, na svojej platforme s BUSD. Čiže tí, čo fungujete na Coinbase, a keď už veľa ľudí tam už teda nepoznám, eh, tak nebudete môcť tradovať cez tento daný pár. Budete si môcť ale ešte vymeniť tieto dané coiny a bude povolený aj výber, ale už mám taký pocit, že nie vklad. Čiže toto si už vy sami overte, tí, čo fungujete na Coinbase a ešte jedna taká tá posledná správa OKC pozastavila dolár alebo teda depozit doláru minulé som robil video na to, že Bybit to zakazuje, hej, že nebude riešiť nič okolo uh, doláru, mám taký pocit, že to nie je, oni to, hej stále povedali, alebo stále si nájdu nejakú, nechcem povedať, že to je výhovorka, hej, keďže to oni napísali uh, Bybit povedal, že majú problémy uh, s nejakým uh, bankovým účtom, následne um, OKC OK, uh, alebo teda OK Coin burza, čo je prakticky sestra OK burzy tak uh tak tí sa rozhodli, že proste, alebo tí teda napísali, že majú problém práve so Silvergate situáciou a preto nemajú žiadného depozitora alebo nemajú žiadne partnerstvo so žiadnou bankou a preto končia s dolárom. Zase, myslím si, že pre tieto dané spoločnosti to celkovo vyhovuje. Odstraní proste dolár skrz toho, že regulátori v Amerike nie sú príliš veľmi nadšení a útočia na každú jednu burzu, čo ponúkala práve nejaký ten dolárový depozit. Dobre, mňa celkovo zaujíma. Dajte mi vedieť, aký dôvod má Bitcoin takto pumpovať. Možno mi zmeníte názor, ja by som chcel vidieť, že kvôli čomu, alebo vedieť, možno ja mám len fakt, že klapky na očiach a preto rád sa poučím, rád si prečítam nejaký koment a možno fakt ma posuniete do toho, že by som mal byť bullish. Toľko k tomu. Určite mi dajte vedieť, dajte mi koment, buď tu na v livestreame, alebo celkovo pod videou. My sa vidíme v ďalšom videu a čaute.